ľudia, vítam vás z môjho ďalšieho videa. Dneska si zahráme sľubovanú NHL 24. Zahráme si ako kariéru za Slovensko v IIHF majstrovstvá hokeji. A uvidíme, ako to dopadne. Tipnite si do komentárov, či vyhrám alebo nie. Takže ideme na to. A budem trošku kašľať, tak prepáčte, mám trochu kašel. Teraz video nevyjde cez 2 týždne, lebo idem do tábora a potom idem na dovolenku. Takže ideme na to. Ideme za Slovensko. Prepáčte, že som mal spomalené. A ideme. Turnaj IIHF. Dáme mužu. Pokračovať bez uložení. Dúfam, to je dobre vidno, môžem to ešte približiť. Tak toto je asi najlepšie, čo? Hej. Dáme si Slovensko. Pokračovať. Zahájiť turnaj. A idem na to. Prvý zápas máme proti Nemecku. Budem to tak robiť, že furt dám... Počkajte chvíľu. Furt dám simuláciu. A tu môžete simulovať po tretinách. Takže prvú tretinu, druhú tretinu je 1-1. A tretiu si furt a tretiu tretinu si furt zahrám. Takže si dáme domáce dresy a Nemci, to som nestihol. Je to dobre vidno, hej. Počkaj, to vám bude zavadzať. Joj, ja som nedával pozor. Nemecko hneď ide dopredu. A ty kokso. A hneď Nemci majú presilovku. To je háj. 1-1. Jaj. Kelemen. To nejak rozčuluje. No teraz musíme to boli vyhrať a ísť smerom dopredu a dajú také pekné góly. Takže vyhrávame boli. Cehlárik ide dopredu. Tu prešaškujem. Ale sa mi to nepodarilo a Miller teraz ide dopredu. Mi utekol. To bolo šťastie. Cehlárik. A teraz, môžem to tam dať. Posielam na Nemca, ale ten to nedáva. Ježiš, ja som urobil chybu. 30 sekúnd majú Nemci presilovku. Hlava ju urobil jakú chybu. Ale ešte, to Koch. A to som aj tušil. Nemec, Šimon. Cehlárik. Ale sa mu to nevydarilo. Ešte. Poďme. Skoro. Ešte. Poď! Cehlárik, to čo si spravil? Kelemen! Tak, vy ste slajdáci slepí. Hrivík, poď. Pekná! Daj to na Kelemena! Hrivíka, je to tam! Je to tam! 2-1 pre nás. Hrivík. Je to tam. Musíme to dať. Yes, vyhrali sme boli. Kňažko. Sorry, ľudia, prišla tu správa. Peterka. Peterka.
Ježišmaria. Ty kokso. Hlavaj, to čo spravil? Pekne si ma obišiel. Ježišmaria, môže prestať ten mobil tu dať? Dobre, zase sme vyhrali boli. Dobre, Kelemen! Vyskúšal som z boku. Ak chcete aj video z EFC 24, tak dajte like a odber. Blížime sa ku 70 odoberateľom, mám 65 práve. A bol by som rád. Pripravte sa, za chvíľu bude merch. Už ako ste si mohli všimnúť, zmenil som ako profilovku a mám tam znak môjho merča. Takže už čoskoro to bude. Ja už mám prvý, len ešte to je ešte nedokončený. Teraz akurát je praní, aby som vám ho ukázal. Ajaj. Ja nechápem, ako tomu Hlavajovi mohli dať taký random goal. Koch! Ty! Koch! To mal byť goal. Koch, goal. Koch. Zase Koch. Ježiš, ja som si myslel, že to je rozhodca. Ježiš, že to tam zapadlo. Prečo tam nebežíš? Či nekorčuluješ? Ježiš, ja som celý domateľný dneska. Nemec. Ty kokso. Nemec. Ty, videli ste to, ľudia. Ty kokso. Musíme tam dať gól. Yes, sir. Ježiš, to bola prihrávka. To bola prihrávka sveta, ty kokos. Bro, sukel. Aha, offside. Tak ja som dobrý. Už iba 49 sekúnd a 6 stotín do konca zápasu. Musíme dať gól, aby sme mali 3 body. Ale ten, čo dal Štimon, Nemec jednu strelu backendom, no tak to mohlo byť akože gól. Nechápem. Dobrovna sa mi zdá, že to bolo. A Grman, poď. Už by žiadne nedal. Pánik! Ty, kokso, tento prestrelil, ale riadne. A teraz ideme s Hlavajom. Hlavaj. Dávaná, pánika. Hlavaj, že by asistencia. Hlavaj mal skoro asistenciu, len ja tu robím chybu. 6 sekúnd. A už to gól nebude. Jedine hneď, keď sme boli rozhrali a strelili gól. Musím to dať. A není to tam. Sakra. Ale tento gól, ty kokso. Nechápem. Takže ideme do predĺženia. A dúfam, tuto dáme rýchlo gól. Predĺženie mi to so Slovenskom ide. A hlavne so Štimonom, Nemcom. Ako teraz. A skoro bol tam. Videli ste to? Dúfam, že hej. Počkaj, mám vám to priblížiť ešte. Je to tam, ľudia! Šimon Nemec, a ja som sa ani nedíval na telku. Ja som to díval sa cez mobil. Ľudia, ty kokso. Som to tam hoci ako napálil proste. A je to tam. 38 striel sme mali. Ty kokso. Ak chcete pokračovanie, dokedy môžem dať aj za Česko, ak sú tu takí Čechovia.
ďalší zápas je s Kazachstanom, tak to môžem aj celé presimulovať. Keď mi to pomenujete, no proste, že mi to prepáčte, dúfam. To si robí srandu. Dobre, do predĺženia naskakujem radšej. Idem zase sa dívať iba do mobilu. Počúvajte. To robí môj ovládač. Aha, teraz som ďalej. Dobre, ideme na to. Musíme dať gól. Ježiš, to je hrozné, to sa telefón sa dívať. To musím na telku sa dívať. Trošku tu počkáme. Dobre. Poďme. Pánik! Poď! Hrivík! To čo bolo za chybu? A ešte to môžeš napraviť si. Prečo som nestrieľal? Mi môžete vysvetliť takto. Ešte ak prehráme proti Kazachstanu, no presilovka bude. Čo? Najazd dokonca? Chyto, hlavaj. Hlavaj to chytil ľudia. Ty koksu, no to tomu nechápem. A je celkom dobrý brankár. Mohol nám to aj v skutočnosti odchytať. Ale tak čo, už. A teraz, Nemec. Pridaj si! Ty koksov, to mal byť gól, ľudia. Musíme to dať. Možno toto video bude trvať aj hodinu, ale to podľa mňa asi nie. Taký pomalý nie som, nie. Poď. Nie. Poď, panik. A je to tam! Ľudia! To jak prešlo? 2 neuveriteľné góly predĺžení. V 2 zápasoch. Ty kokso. Nechápem vlastným očiam. To bolo jaké tesné. Ty. Ježišmaria, joj, nedal by som si. Sme tretí tabulky. Ty, proti USA musíme vyhrať. Poďme Slováci. Prosím, poďme 0-0. My sme vyhrali proti Američanom bez mojej pomoci. 2-0. Nechápem. Čo sa tu deje za zraky? Teraz ideme proti Poliakom. A teraz, ak just prehráme proti Poliakom, tak akože ja sa zabijem. Takže Ameriku porazíme a Poliakov nie, no tak to akože čo by bolo? Ty kokso. To nám nemohol to hlava chytiť. A 5-1 pôda. V skutočnosti ani neviem, koľko to dopadlo, ja som to ani nedíval. Proti Francúzsku tam už sme vyhrali koľko? 5-3? Asi aj. Ach, tak ma upravte komentárov. 1-0, 2-1, 2-1 vyhra. Tak sa easy.
sme prví. Takto som nečakal, že budeme prvý tabulke, sice sme všetky zápasy vyhrali, ktoré sme hrali, ale dvakrát predĺžení. Ale aj tak sa to berie ako výhra. Lotyšov musíme poraziť. 4-2. 7-3. Ty koks. Ja nechápem vlastným očiam. Sorry za to vrezganie, stôl som posunul trochu. Švédsko posledný zápas, že máme ísť postup. 16 bodov. Ja neverím. Dobre. Oni dali už jeden gól. Takže to asi prehráme. No, ty kokso. Nakoniec tretieho miesta. To si robí srandu zo mňa. Prosím. Ja sa ešte na to nevidím. Vy to už vidíte, proti komu hráme. Švajčiari. To som si furt vžal, že sú ľahkí, ale furt vedia potrápiť. Takže ideme na to. 1-1. 2-1 pre Švajčiarov. Mám ísť do poslednej tretiny alebo nie? Idem. Vyberte dres... Počkajte, to ani nemáte ako jasno. Degeš. On chcel povedať, že vyberte dresy, ak si mám dať, ale to nemám ako. Ľudia, to sa nezaseklo, to sa len tak načítava. Dobre, ideme na to. Musíme to dať. Tlak na útok dávam. A ideme. Kňažko, poď, presoluj to. Poď, daj to tam. Ježišmaria, s kašom. Ty kokso, zahrozili. Poď. Šimon Nemec, Šimon. Šimon, uvedom si, že môžeš vyhrať. Regenda. Strieľa. Nie je to gól. Ešte Nemec. Zaspomeň si na to tretie miesto. Tak akurát si sa zaspomenul na zlomenú hokejku a prestrelenú baránu. Ajaj. Dobre, vyhrali sme boli. Nemec! To si robíš srandu. To sme nedali. To čo sme nedali? To si robíš zo mňa prdel. To si dele zo mňa vyložené prdel. To si robíš srandu. Ešte presilovku budú mať. Za čo mi povedz? Za čo? Akože nechápu. Za čo? Ale za čo mi povedz? Za čo? Chromák. Ešte si ich porob, ty. Nechcem tu povedať to slovo na D. Nejdem ku tomu nič hovoriť. Teraz budem ticho a začnem sa sústrediť. Ľudia, pretože už ostáva fajn málo času a mne už príde, že vypadneme štvrťfinále.
akože to neviem, či vydám, ale tak asi hej. Ale skoro som ho uklamal. 8 minút a 18 sekúnd, ak som správne videl, alebo 19, 18 alebo 19, tak 18. Poď. Dobrá, kňažko. Ešte regenda. To měl být gól. Ešte. Poďme, zabojujme chlapci trošku. Trošku zabojovať by išlo, nie? Aj ten gól. Ale to vstajdu. Pomôžte mi takto. Už sme vypadli. To už pravím teraz. Bohužiaľ, toto je náš koniec. Ja som to vravil, že vedia potrápiť. Nie, ešte dostaneme aj gól, nie? Ty kokos. Cehlárik. A poď sám. To mal byť gól, akože, ale bez srandy. To čistý gól mal byť. Tak to sú dobré sú. Akože ja nechápam, vlastní si to blokujú, vlastní. No. Tak akože toto ľudia ja nemám to rád. Už iba fakt chvíľka je na to, aby som vyrovnal, čo sa mi už nepodarí. Už začínam o tom pochybovať, keď vidím, ako hráme. A je to koniec. Prečo? To bola čistá tutovka, aj toto. A toto hlavne. Ja nechápem, ako to nemohol dať. Ale tak na budúce, ak dáte aspoň 10 lajkov, alebo aspoň 5, no tak natočím to, ale s českým tímom. A ak dáte 20, natočím FIFU EXE 24. Takže čau!